Všetko má svoj zmysel, všetko má svoj pôvod. Každé jedno rozhodnutie má svoj dôvod. Všetko, čo sa stalo, zanechalo vo mne stopy. Ovplyvnilo život moja ďalšie kroky. Možno to spochybníš, možno nepochopíš, a možno vidíš to jak ja. Neseme rovnaký kríž, no žijeme jak my chceme, a ne niekto iný. Ja rozmýšľam po svojom, za to nejsom vinník. Neverím v Boha, nepoklaknem k jeho nohám. Keď som ho potreboval, zamračila sa obloha. Najvyšší z najvyšších, pomoc voláš spojením rúk. No ja mám pocit, že nad najvyšším je ešte smrť. Myslíš, že ťa stráži nejaký aniel strážny, vďaka ktorému sa večnosť tebe neodváži. Myslím si, že všetko je písané dopredu, od nášho narodenia až do nášho pohrebu, a preto neverím. Osud sa hral, ja zmi zanechal, usmiata tvár a v očiach žiaľ. Prisahám, toto nebol plán, dôvod mám na to, aký som. Dneska král.